Okrem situácií, s ktorými ste sa stretli v predošlom videu, máme pre vás ďalšie 4, kde sami budete musieť otestovať, či viete rozlišiť medzi simple a continuous v pritomnom čase. V tejto prvej vete si treba dať veľký pozor na hurry up. Správna odpoveď. Hurry up, ponáhľaj sa, everybody is waiting for you. Ponáhľaj sa, každý na teba čaká. Samozrejme everybody sa vždy používa s jednotným číslom, teda everybody is waiting for you a nie everybody are. Napriek tomu, že v slovenčine všetci na teba čakajú, použijeme množné číslo. Na toto netreba zabúdať. Dali sme tam preto present continuous, lebo Harry, je zakričanie, zvolanie teraz, čiže momentálna situácia, každý na teba čaká teraz, deje prebieha v momente hovorenia a tam patrí present continuous. V druhej situácii si treba všimnúť. Človeka v lajku a teda sloveso come from. Správna odpoveď. Where do you come from? Odkiaľ pochádzaš? Are you an American? Ak sa pýtame na pôvod, to je jednoducho stav, ktorý trvá celý život, lebo človek pochádza iba z nejakej krajiny, z nejakého mesta a nie je to činnosť, ktorú by vykonával. Preto sme tam použili present simple. Samozrejme je to otázka, osoba you a teda treba tam dať where do you come from ako pomocné sloveso, ktoré bežne v otázkach dávame. V tretej situácii si treba všimnúť obrázok a pozor na rozdiel medzi týmito dvoma slovesami. Správna odpoveď, don't take the dictionary away, neber mi ten slovník. I'm using it, používam ho. I need it for my homework. Potrebujem ho na domácu úlohu. Prečo tu na present continuous? Neber mi ten slovník. Je to dokonca s výkričníkom z volacia veta. Jeden človek hovorí druhému, neber mi ho. Prečo? Because I am using it, lebo to používam práve teraz, kde prebieha v momente hovorenia. Doplním present continuous. Pozor, use má na konci e, ktoré v priebehovom tvare vypadáva. Druhá časť vety. I need it for my homework tá výpoveď pokračuje. Dej sa odohráva práve v tom momente, kedy sa tí dvaja rozprávajú, ale aj napriek tomu tam dáme present simple. Viete prečo? Lebo sloveso need je sloveso stavové. Potrebovať nie je nejaká činnosť, ale je to stav. Ten slovník potrebuje, musím ho mať. A práve preto sloveso need nemôžete dať v priebehovom tvare. Čiže aj needed je správne napriek tomu, že dej prebieha v momente hovorenia. A posledná situácia, Treba si všimnúť najmä vegetarians, o kom rozprávame. Správna odpoveď. I think that vegetarians don't eat meat. Myslím si, že vegetariani nejedávajú meso. Prečo sme tam nedali present continuous? I think vyjadrujem nejaký názor, názor na nejakú všeobecnú vec, všeobecný fakt, že vegetariani, znova je to množné číslo, teda myslím tým celú skupinu ľudí, nejedávajú meso. Všeobecne zajtra, včera, dneska. Nemám na mysli konkrétnu situáciu, že práve teraz, ale len nejaký general fact a vtedy práve používam present simple.